Pán trenér, tak ako včera aj dnes prehra po rovnakom výsledku, ako hodnotíte ten druhý zápas série? Dnešný zápas považujem za najvydarenejší z našej strany. Myslím, že sme podali dobrý výkon. Približovalo sa to k tým výkonom proti Ružinovu, pretože včera sme neboli spokojní s našim herným prejavom, ani s bojovnosťou, ani s zasadením. Chýbala tomu energia, chýbalo tomu také väčšie pobytie sa o výsledok. Dneska myslím, že sme naskočili do zápasu veľmi dobre. Škoda, že to nevyšlo. Rozhodujúca bola už aj možno tá prvá tretina, kde ste mali herne aj strelecký navrh, ale skončilo to 0-0 po ňu. Určite, v prvej tretine sme dostali supera pod tlak. Mali sme tam 3 vyložené šance, nedokázali sme dať gól, tá tretina skončila 0-0 a to nás mrzí. Celko sa zatiaľ v tejto sérii vpredu trápite, pretože tie 2 góly za 2 zápasy, to zrejme nie je veľa. Dá sa to niečomu pripísať? My sa trápime celkovo v sezóne strelecky, dávame málo gólov, nepreveniame šance. Premýšľame nad tým, robíme na tom na tréningoch, ale jednoducho stále to iba o tej hernej vyspelosti toho hráča a o tom, jednoducho, či je strelec a či to dokáže premeniť. Na tréningu sa tomu venujeme v nadmernej miere, ale zatiaľ to neprináša ovocie. Naopak z tých 8 gólov, ktoré ste inkasovali, bolo až 7 od prvého skalického útoku. To už zrejme nie je náhoda. Určite. Prvý skalický útok pôsobil na lade veľmi dobre. Robili nám problémy v našej tretine. Pozrite sa, sú to projektoví hráči proti projektovým hráčom. Keď sa jeden útok presadí a druhý nie, tak tí chlapci sa musia zamyslieť, že či dávajú do toho tú kvalitu, ktorú by mali. Treba nejaká zmeniť prístup v tej defenzíve práve? Špeciálne voči tomu prvému skalickému útoku? Ja myslím, že nie. Jednoducho stačí si plniť svoje povinnosti a robiť ich na 100% a aj prvý skalický útok, aj druhý, aj tretí, aj štvrtý sa dajú pokryť, len tá robota musí byť odvedená tak, ako má byť. Pred tretou tretinou ste prehrávali 0-2, čo je úplne hrateľný stav v hokeji, ale napriek tomu ten tlak neprichádzal. Už tam že nejaké aj síly chýbali vzhľadom na to, že ste hrali 5 zápasov náročnú sériu s Ružinovom, alebo skôr nejaká frustrácia z toho vývoja. Tak určite, že boli sme možno z toho trošku takí nešťastní, že nám tie góly nepadajú, mali sme tie šance. Nevedeli sme sa dostať k tomu superovi. Ďalšia vec je, že sa nám zranil prvý center, obranca. Máme nejaké zdravotné problémy. Oliver Gettl bol s nami, chceli sme skúsiť, či bude môcť nastúpiť. Žiaľ, nešlo to. Takže myslím, že je to taký súhrn viacerých okolností. Pre vás nová situácia. V sérii prehrávate 0-2, máte teda nôž na krku. Ako teda zabezpečiť, aby ste išli s čistou mysľou do tých dvoch, ak teda budú zápasov na domácom lade? No my pevne veríme, že ešte budú 3 zápasy. A oddychneme si, zregenerujeme, povieme si jednoducho, čo bolo dobre, čo bolo zlé. A ja verím tomu a som o tom presvedčený, že doma budeme ešte silnejší a tvrdší. Paradoxne pri tom sérii proti Ružinovu ste doma dvakrát prehrali. Nemá táto možno, alebo nie je to niekde v podvedomí? Nie, vôbec. Ja som presvedčený, že doma na Skalicu vyletíme a že sa pobijeme dôrazne o ten výsledok a verím tomu, že sa do Skalice ešte vrátime.